Už od útleho detstva si pamätáš samu seba ako usmievavého človeka. Vždy si sa tešila na neuveriteľné dobrodružstvá a objavy. A s úsmevom a mimoriadnym elánom tiež čelíš dospelému životu. Koniec koncov to je život, ktorý máš pod kontrolou a ktorý si užívaš. Ale zrazu sa niečo stalo. Niečo, čo kradne tvoju drahocennú radosť. Každý k tomu má iné dôvody, ale na konci majú všetci rovnaký problém. Už nevedia, ako sa radovať. Ako keby nikdy nevedeli, čo je úsmev a šťastie. Ale je tu niekto, kto ťa nikdy neopustí, ani za súmraku. Je to Ježiš Kristus. Vracia nám radosť a dáva životu zmysel. Stačí sa len zastaviť a počúvať Boží hlas vo vnútri.